Ahoj, ukážem vám moju inštaláciu fotovoltických panelov. Takže ide o 5 kusov panelov. Budú slúžiť čisto len na ohrev teplej užitkovej vody. Sú na fasáde. Sklon je približne takto 10 stupňov. Je to myslené na nastavenie na tie najhoršie podmienky zimné, keď je slnko nízko nad obzorom. Do obeda to funguje do tej 12. na nepriame svetlo. Keď sa slnko otočí, svieti na panele približne od 12. do večera do 7, kým nezapadne slnko. Panele sú pod strechou, takže nehrozí žiadny sneh. Žiadna veľká voda. Káble by mali byť teoreticky chránené za panelom. Panely sú namontované na fasáde na závitové tyče pomocou chemickej kotvy. Panely sú uzemnené spolu s konštrukciou a ide to potom jeden kábel solo do zeme na uzemňovacú tyč. Z panelov ide plus minus na prvú časť DC. Takže z panelov ide plus minus na poistky. Z poistiek ide na zvodič prepätia a zo zvodiča ide druhý solo uzemňovací kábel smerom do zeme na uzemňovacú tyč. Z poistiek ide plus minus dole do garáže k meniču. To si pozrieme druhú časť DC dole pri meniči. Z balkóna z prvej časti DC to ide do druhej časti DC, znova na poistky. Z poistiek to ide na zvodič prepätia. Z neho smeruje žlto-zelený 16 mm štvorcových kábel na uzemnenie, na uzemňovacú tyč. Z poistiek to ide na istič. Z ističa to ide na hlavný vypínač. Je to štvorpolový, aby sa rozložila prípadná iskra DC. Z hlavného vypínača ide plus minus na menič. EcoSolar Boost 3000 Pro.
Máme ráno 7:30, no a už niečo to začína vyrábať. Z meniča ide vidlica, trojžilový kábel. To ide po strope v rúrke a ide to smerom k bojleru. V tejto rúrke mám ešte okrem trojžilového kábla ešte solo jeden kábel uzemnenie konštrukcie bojlera, ktorá smeruje na túto uzemňovacú svorku a všetko to ide káblom na uzemňovacú tyč. Pri meniči mi zbiera prvý uzemňovací kábel uzemnenie bojlera, konštrukciu, plus uzemnenie meniča, plus zo zvodiča prepätia ide prvý kábel na uzemňovacú tyč z tohto miesta. Potom druhý kábel na uzemnenie smeruje uzemnenie panelov plus konštrukcia, druhý solo kábel k tyči a tretí solo kábel uzemnenie ide od zvodiča prepätia od prvej časti DC. Všetko to smeruje potom v rúrke po stene k uzemňovacej tyči. Od meniča ide kábel k strane AC, takže tuto ide cez prúdový chránič na istič a zo skrinky ide originál vidlica k bojleru. Je to zatiaľ 80 litrový bojler. No a plán je taký, že solárne panely mi predohrejú vodu v tomto bojleri 80 litrový behom dňa, kým som v práci, a táto voda potom pokračuje po schode vyššie do ďalšieho bojlera 80 litrového, ktorý zohrieva kondenzačný kotol plynový. Celá elektrika z panelov je mimo elektriky z domu, takže v tejto časti AC tu máme plus minus a uzemnenie smeruje na tyč. Tu som si ešte zduploval konštrukciu bojleru uzemňovacím káblom, ten tiež smeruje na uzemňovacú tyč. Môžeme si skúsiť testovacie tlačítko prúdového chrániča. Keď to vyplo, tak predpokladám, že to bude aj fungovať v prípade potreby. Takže predpoklad je, že tu si zohrejem 80 litrov vody a tým pádom by som mal šetriť plyn v kondenzačnom kotli, lebo nebude si ťahať studenú vodu, ale bude si z tohto miesta ťahať teplú. Monitoring skúšam cez čínsku kamerku. Je na to aplikácia
ale musí byť veľmi kvalitné Wi-Fi, lebo je to len taká hračka čínska. No ale dá sa na to pozrieť cez aplikáciu, čo sa deje pri meniči, alebo 360 stupňov. Môžem si otočiť, pozrieť garáž. Takže toto je prvý test s monitoringom. Uvidíme, či to nepôjde do koša. Podľa satelitu, ktorý smeruje na juh, vidíme, že slnko mám za rohom a čakám, kedy vykúkne spoza rohu, že osvieti panely. Takže zatiaľ sú tieni a idú len na také nepriame osvetlenie. Tu mám rúrku zvod káblov. Uzemňovacie káble 3. Pozrieme na uzemňovacie tyče. A tá tenka plus minus k meniču. Panele čakajú, kedy na nich zasvieti. A keď na nich zasvieti, bude na nich paliť do večera, do 7. Teraz je okolo obeda. Podľa satelitu, ktorý ide na juh, slniečko už za chvíľku osvieti panely. Bude na ne svietiť do večera, takže nejakých 6-7 hodín budú osvetlené, keď bude pekné počasie. Panely sú pod strechou, sú chránené proti vode, proti snehu. Takže teoreticky sú suchú. Slnko začína svietiť na panely a zdvihne sa aj výkon. Teraz je 17 hodín. Poľská mašinka vyrába okolo 900 W. Pri 700 W sa zapne aj ventilátor, takže má to aj chladenie. Namontoval som si to trošku tak od steny, aby to malo aj zozadu trošku chladenie. Takže sa zdá, že tá poľská mašinka ide výborne. Treba ju pochváliť. Takže po obede je stav približne 55 stupňov na bojleri. Takže je to výborné, behom dňa sa zohreje voda a potom putuje ďalej po schode vyššie do kondenzačného kotla s bojlerom. Na kondenzačnom kotli som nastavil zohrievanie na najnižšiu teplotu. Tu je kondenzačný kotol
poschodie vyššie, byte, kondenzačný kotol plus 80 litrový boiler. No a stadiaľ to ide voda z pivnice zohriata solárom cez boiler, ktorý ide do kotla. Môžem si to ešte aj takto vypnúť, že tieto dva ventile zatvorím, tento otvorím a ide priamo voda dole z boilera zohriata solárom. Takže mám viacej možností. O 18. hodine sa slnko posunulo z juhu na západ. Panele sú pekne osvetlené. Teraz je 18 hodín. Stále je tam nejaký výkon okolo 700 W. Pozrieme sa vonku. Takže ešte nejakú hodinku to pôjde. Tak máme večer 7 hodín. Výkon pomaličky klesá, ale stále niečo vyrába. Tento menič je určený len pre špirály alebo pre elektrický radiátor. Takže stále sa vyrába nejaká energia, ktorá sa tlačí na výrobu teplej vody. Pomaličky výkon klesá. Dnes je 13. apríla. Bol taký polojasný deň, teplota okolo 22 stupňov. Tak denne to vyrobí zatiaľ okolo 7 kW. Zohreje boiler, takže požiadavka je splnená. Takže výborne. Tak je 19:30. Slnko zapadlo a dnešný test končí. Bye bye. Goodbye.